Dobrý deň a vítajte, som Ondrej Macko z magazínu Touch IT a dneska vás vítam v Banskej Bystrici. Prišli sme sem a pozrieme sa na to, čo všetko ponúka spoločnosť Enigma High Fidelity Audio. Teší sa na nás pán Peter Kliment, takže uvidíme, čo všetko nám ukáže. Ideme na to. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Dobrý deň, pán Kliment, ako sa vám darí? Dobre, ujde to. Dobre, ukážete nám tú jasné, krás, nech sa páči, poďte. Tú vašu píchu, ktorú tu máte. Takže toto je priestor, kde si človek môže naozaj vychutnať dostatočne kvalitne zvuk. Keby ste nám mohli povedať hlavne o súprave, ktorú tu budeme neskôr skúšať, ako to funguje a možno aj niečo o tomto priestore celom. Pozeráte sa na priestor, kde sa väčšinou prezentuje stereo. Momentálne tu máme zapojenú takú top zostavu od našich značiek, ktoré distribuujeme, a je to Focal, čo sa týka reproduktorov, značka T-Plusa, elektroniky, gramofóny, Torrens. No a momentálne máme zapojené reproduktory Focal Scala Utopia Evo a je tam zapojený prehrávač MP3100HV, integrovaný zosilňovač PA3100HV, koncový zosilňovač A3000HV a zdroj PS3000HV. Ešte keby ste nám povedali o tých prepojovacích kábloch, lebo to tu jasne vidno. Tie moc nevidno teraz, ale... Ja sa už naň pozerám, takže už teraz jasné, to vidno. To je americká značka Wirevolt. Je to vlastne taká top značka, čo sa týka kabeláže. Oni robia od vymyslu sveta tých káblov, či už reproduktorové, alebo signálové, zdrojové, ethernetové, USB, HDMI, optické, koaxiálne. Čiže v podstate čokoľvek, čo si človek myslí, čo sa týka kabeláže, tak majú vo svojom portfóliu, hlavne čo sa týka audiovizuálnej techniky. Prečo sú káble tak dôležité? No, káble sú veľmi dôležité kvôli tomu, lebo je to súčasť celého reťazca a ten reťazec vždycky hrá tak, ako najslabší článok. Čiže tá kabeláž je neoddeliteľnou súčasťou, je to taký istý komponent ako napríklad buď prehrávač alebo samotný reproduktor. Keď máte reproduktory za 32 000 eur, tak je zase nevhodné to zapájať na, jak sa hovorí, že úvodzovka, že šnúrky od topánok, ale potrebujete k tomu riadny kábel, ktorý vám to aj adekvátne potom prenesie ten signál. Toto asi takto nevyzeralo, keď ste to sem prišli. Samozrejme. Čo všetko sa urobilo? Samozrejme, že nie. Ono, ten priestor bol úplne holý a tá akustika tu bola tým, že sú tu klemby, tým, že to je 500-ročná stavba, tak tu bola ako v kostole. Čiže absolútne nevhodná na štúdio. Že museli sme tu spraviť nejaké tie úpravy, čo sa týka akustiky. Tá je veľmi dôležitá práve pri posluchu. Dávali sa tu nejaké akustické panely, takisto sa tu robili zmeny, čo sa týka akustické panely stropné, boli dávané. Dokonca aj funkčné plátno, ktoré máme na druhej strane, tak maska z toho plátna, to je vlastne tá tmavá časť, tá čierna časť okolo neho, je robená z akustických materiálov, pohľcujúcich materiálov, ktoré tiež takisto vplývajú na danú akustiku. A samozrejme pomohli nám v tom aj tovar a vybavenie tejto miestnosti, ktoré takisto rozbijajú v podstate vlnenia. Ste v centre mesta, to znamená ľahko dostupný. Jasné, na pešej zóne, dolná 18, čiže tak ako som spomínal, je to stará 500-ročná stavba, historická. V rámci tých možností, aké tu povolia aj historici, tak sme tu urobili nejaké tie úpravy. Keď si chce niekto vypočuť, vychutná teda možnosti tejto posluchovej miestnosti, viete sa prispôsobiť, alebo samozrejme nejaké úradné hodiny, alebo ako to funguje? Otváracie hodiny máme od 11. do 18.30 cez týždeň a v sobotu od 10. do 1. Ale vieme sa dohodnúť aj individuálne na individuálny posluch. A vždycky je to aj vhodné, pokiaľ si ten zákazník dopredu zavolá a buď sa dohodneme s ním, pokiaľ nevie, čo chce, alebo pokiaľ už vie presne, že ktorú zostavu by si rád vypočul, tak je najideálnejšie to dopredu nachystať, lebo fakt niektoré tie kúsky sú veľmi ťažké a aj to prepojenie trošičku trvá. Je rozdiel prepojiť stereo, je zase úplný rozdiel prepojiť domáce kino.
Čiže je dobré, pokiaľ ten zákazník už príde a môžeme sa mu plne venovať a nemusíme to zapájať priamo pred ním, lebo za každým to trvá nejaký ten čas. Ten samotný priestor bol aj tak myslený, že chceli sme, aby si to zákazníci dobre cítili, aby tu boli v podstate ako vo svojej obývačke, aj preto je to tak trošku ladené a robené. Čiže aby sme prispôsobili na tie domáce potreby tých zákazníkov a priestory, a aby hlavne si tu vedeli vypočuť čokoľvek alebo pozrieť, čo sa týka audiovizuálnej techniky. Čiže či už samotné zosilňovače, prehrávače, reproduktory, streamre, gramofóny, ktoré máme v portfóliu. Práve teraz na zimu rozbiehame aj internetový obchod s médiami, ktorý spustíme niekedy okolo decembra. Čiže zákazník, keď senka príde, tak už rovno, ak sa mu páči, povedzme, nejaký album, tak si to môže napríklad tu na viniloch pozrieť a zrovno zakúpiť. Keď si niekto sem prinesie svoju platňu, tak môže si vyskúšať, ako toto môže fungovať? Áno, samozrejme. Buď sa dá samozrejme zakúpiť tá čistička, je to ultrazvuková čistička vinilov, je to taký unikát tiež svetový. Ale samozrejme tá cena tej ultrazvukovej čističky nie je zrovna malá, ona vyjde okolo 2,5 tisíc eur necelých. A podľa toho ešte aké prevedenie, ešte jedno prevedenie trošičku drahšie. Čiže ak by zákazníci mali záujem a chceli si fakt svoje nejaké chuťovky vyčistiť, tak ponúkame aj službu ako čistenie vinilov. Čiže vieme to za určitý poplatok ako službu zákazníkom vyčistiť aj tie vinily, čo je podľa mňa veľmi podstatné, lebo už aj samotné vinily, nie len staré, ale aj nové, ktoré prídu od výroby, oni v tej výrobe nemajú zrovna nejak čas na nejaké to čistenie. Čiže a tie drobné ostružlinky vždycky sa zanechávajú v tých drážkach. Čiže pred pustením prvotným tej novej platne je dôležité ten vinyl očistiť a oprať, aby ste si vlastne tie nečistoty samotné a tie ostružlinky nezatlačili do tých drážok. Tak, toto bolo z našej rýchlej návštevy spoločnosti Enigma High Fidelity Audio zatiaľ všetko. My sa sem ale určite ešte vrátime, lebo sa nám tu celkom páčilo. Zatiaľ sa majte pekne, ja sa s vami lúčim z Banskej Bystrice a dovidenia.